Forever Alofa Parfém Jimin. Zahaľte svoje zmysly silou a láskou samojského ľudu v tejto exkluzívnej vôni, ktorá vzdáva hold zakladateľovi značky Forever, Rexovi Maughanovi, a jeho hlbokému spojeniu so Samojskými ostrovmi. Samoánske slovo Alofa znamená lásku, slovo, ktoré Rex vplietol do štruktúry značky Forever a často hovoril, sila značky Forever je sila lásky. Jemná vôňa Forever Alofa prináša tento pocit lásky vo zvodnej vôni vytvorenej a namiešanej exkluzívne pre Forever. Komplexná vôňa obsahuje starostlivo vybranú kombináciu rastlinných látok, ktoré očaria. Kvetinové tóny ako sladký jazmín sa prelínajú so sviežimi citrusmi a hrejivou vôňou santalového dreva. Výsledkom je jedinečná vôňa, ktorá zachytáva podstatu elegancie. Okrem príťažlivej vône vás poteší aj flakón. Forever Alofa je uložená v premyslene navrhnutom flakóne s kultúrnym, tradičným umeleckým dielom navrhnutým samojským umelcom, ktoré predstavuje význam slova Alofa. Táto odborne spracovaná vôňa predstavuje krásnu bodku za každodenným nosením alebo špeciálnou príležitosťou. Pocíťte silu lásky, ktorá vás obklopí s vôňou Forever Alofa. Objednajte si tento produkt.